Správy televízie Severka. Ukážky remesiel, prezentácia tradičných ľudovo-umeleckých predmetov a ochutnávka miestnych špecialít. Počas dní vidieka Žilinského kraja sa v centre Žiliny predstavili farmári, remeselníci aj odborné školy. Streda sa niesla v znamení poznávania vidieckého života. Remeselnícku prácu si vyskúšali aj sami Žilinčania. Vidieť ste mohli aj to, čo dokážu vytvoriť žiaci stredných škôl s učebnými predmetmi z oblasti poľnohospodárstva a rozvoja vidieka. Každý rok vidíme na maturitnej práci, na tej praktickej časti, že dokážu urobiť fantastické výrobky, ktoré si sami navrhnú, nakreslia, spočítajú, urobia THN-ku a aj niektoré materiály si pozaňajú. Dobrý stolár urobí krásne okno, krásny nábytok, urobí radosť ľuďom, ktorým zariadi interiér. Na podujatí boli zastúpení aj výrobcovia tradičných potravinárskych špecialít. No a na ochutnávku ste si museli počkať v rade. Vidiecky život na Marianskom námestí v Žiline zaplnila ľudová hudba, speváci aj tanečníci. Nechýbal ani kvíz pre starších aj mladších, čo vieš o žilinskom regióne. Organizátori teda už šiestým ročníkom ukázali život a prácu vo vidieckych oblastiach, veď v žilinskom kraji je vidieckych obcí viac ako 80%. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.